nemusíme dvakrát. Môžu aj babičky, niekto nemusíme tiež dvakrát. A oni začnete jednoduchším, ale potom budete riešiť ďalšiu. Čiže najprv budeme riešiť iba prvú rovinu, lebo je tam viac tých rovín. To záleží od toho, jak nízko sa mu podarí vás položiť dole. Keď sa vám podarí, aby ste došli až do roviny jeho kolien alebo stehien, tak budete robiť trošku odlišnejšiu vec. Takže teraz hráme, že to príde zo strany, to je tá najľahšia. Toto je najľahšie, lebo ešte ste relatívne spriamení a dokážete vzdorovať. Prvá vec, ktorá je tu moje rameno. Čiže nikto sa nenechá chytiť takto, prosím vás, tak to je fakt akože kus vola už. Čiže prvá vec, ktorá sa rieši, keď nám niekto skáče, takže takto si dávate rameno. Ona, keď ho tam nemáte, tak ono si ho tam viete dať. Čiže on keď ma chytí, tak samozrejme, keď tuto už to rameno nemám, tak si spravím takto vede. Hop a strčím ho tam. To je celá vec. Čiže normálny prudký pohyb. Bum a dám si ho pod bradu. Keď ho mám pod bradu, nemôžem ma škrtiť. Ako náhle ho tam nemáte, tak jeho ruka vám proste pretne o hryzok. Čiže preto tam to rameno dávam, aby ma nemohlo zovrieť na škrtenie. Čiže to je prvá vec. To rameno mi robí miesto na to, aby som mohla vytlačiť hlavu. Keď sem dáte rameno, už de facto nepotrebujete robiť žiadnu techniku, lebo vyberete hlavu bez problémov. To je preto, lebo keď si každý dáte takto to rameno, tak vidíte, že rameno máte väčšie ako bradu. Čiže stále tá tvár je menšia ako rameno, takže máte toľkoto miesta na to, aby ste tú hlavu vyťahli von. Čiže toto je prvá vec, ktorú tam budete skúšať. Proste prídete, on keby vás aj takto chytil, že vôbec, čakajte, to nejako poťahne tú tričko, že nemáte tam to rameno, že vás zobere, tak prvá vec, ktorá je, tú ruku naraz a rameno strčiť dnu. Toto je celá vec, už je to tam vybavené. Čiže keď spraví, že sa vám to nepodarilo hneď, že vás chytil, takže tu je rameno a už je hlava von. Čiže už viac vám tam ďalej netreba. Keby náhodou, že tak to isté je nasledovná, celá technika, ktorá ale vôbec nemusí takto byť, lebo jak sme videli, tak už tá anatómia naša, že rameno je väčšie, jak tvár nám dovoluje vybrať hlavu. Ale budiš, hrajme sa, že sme toto Steven Seagal a niečo. Takže prvá vec, tu jak mám to rameno strčené, aby ma neškrtil, tak toto druhé tiež dvihnem. Keď ho dvihnem, tak poďte sa jeho ruka vybehne na moju kosť, čiže už ma nedrží ani cez stepnu. Čiže keď má túto tú ruku, tak moje rameno zatlačí do jeho ruky, čiže vyťahnem rameno von. A už ma drží cez kosť. Čiže žiadne škrtenie není. Môj krk je von, hlava je zase von. Nič sa tam už ďalej nejde. Čiže vždycky si nasledujete jeho ruku na kosť. Potom posledná vec, ktorá je tam, ideme sa hrať, že sme Steven Seagal a nech to akože fíti, že vo filme sme a tak keď teraz chcete veľmi, že ho hádzať, že aby dostal za vyučenou, tak keď už vás nič neškrtí. Keď ho vás škrtí, tak nemôžete s ním manevrovať. Žiadne také blbosti, že zdvihnete nohy alebo niečo, to nikdy neurobíte, lebo ako ste predklonení, tak vy nemáte žiadnu silu. A keď už nemáte silu a už vám dochádza vzduch, vy nemáte silu ho pretlačiť, on sa zapre, on dobre stojí, proste neexistujú takéto blbosti. To proste nedá sa. Vy nemáte žiadnu silu, máte 7 sekúnd na to ľudia. Po 7 sekundách padáme do bezvedomia. Takže toto celé, prvé, čo vás zaujíma je, aby proste všetko bolo cez kosť a nič vám netlačilo. Teraz kopnete do nohy zo zadu, ľudia, nohu nikdy nedvihnete. Nikdy. Toto keď spravíte, tak on vás tlačí dole. Lebo nemyslíte si, že on bude s vami takto pekne stáť. Vy proste nemáte priestor na manevrovanie, lebo v tej bitke on vás bude treba stiahať, sácať, čokoľvek. Čiže vy nemáte žiadnu takú pozíciu, aby ste si mohli dovoliť, že hodinu nejako takto prd. Takže tu je noha na špičke, ale z tejto pozície udrete zozadu za nohu. Keď dosť zdvihne nohu, tak padne. Lebo na jednej nohe sa neudržíte tu jeho váhu, lebo on sa na vás valí celou váhou z hora. Takže dovidenia, tam neexistuje zdvihnúť nohu. Len toto celé. Bum. Ak tam tú nohu nemáte, že ste skončili, ja neviem, nejako takto alebo čokoľvek, tak to je to isté. Okolo nohy prejdem. Čiže kto urobí takýto rock and roll, tak padne. Čiže prvá vec je, že ja sa oprem o neho a len cez neho preložím tú nohu. Zase som sa tu zachytila vlastne koleno, mojeho koleno. Čo budete robiť je toto. Keď spravíte toto, tak vidíte, že on sa pohne. Jak sa pohne, tak vy prehodíte ruku. To musí byť naraz, lebo takto nedočiahnem ju prehodiť. Nemám ako. Nemáte čo chytiť. Takže vy, aby ste mali čo chytiť, potrebujete jeho dostať nižšie. To je týmto. Čiže to a toto je naraz. Začnete tlačiť buď pod nos, keď ste dobre hmatli, toho už prekotí dozadu. Keby sa vám otočil, že preč, že nemáte ten frňak, žiadne oči alebo blbosti, že vlastne má tam túto čo tu, ale chytáte ucho. Normálne a do hubienka. Čiže to je to isté, ako keby ste chytili túto pod frňaku. Čiže normálne buď idete pod frňak,
už keď cítite, že má